Dostal Attila peniaze za podporu Petra Pellegriniho? Na svetlo sveta sa dostala jeho zmluva so štátnou firmou. Carlos Vémola oficiálne podpísal s boxerskou organizáciou. Lukáš Fajk pred odchodom do väzenia stále tvrdí, že konal v sebaobrane. Aká je realita? A ako dopadol Budajov dnešný zápas v UFC? Ja som Johan a toto je MMA v skratke. Attila v minulosti podporil Petra Pellegriniho v prezidentskej kampani a v uplynulých dňoch sa spolu s prezidentom Pellegrinim zúčastnil vojenského výcviku. Poslankyňa ZASAS Martina Holečková prišla v poslednom období so zaujímavými informáciami. Ako sama píše, pár mesiacov po tom, čo VEK podporil Pellegriniho v prezidentskej kampani, získala firma, ktorá ho zastupuje, zakázku od SPP. Teda od štátnej firmy, ktorá spadá pod ministerstvo hospodárstva, ktoré riadí Denisa Saková z Hlasu. Teda strany, ktorej predseda bol až do zvolenia za prezidenta práve Peter Pellegrini. Zmluva je na 50 000 eur a predmetom zmluvy je len jednoducho slovo reklama. Poslankyni sa neskôr podarilo získať úplné znenie zmluvy. Zistila, že reklamu si SPP objednalo naozaj u Attilu. Zmluva však doteraz ani nebola dodržaná. Attila mal podľa nej na Instagrame aj na TikToku uverejniť každý mesiac jeden príspevok, ktorý by propagoval SPP. Dokopy teda 12 príspevkov na každej platforme. Na Attilovom Instagrame sú ale vraj len 2 príspevky a na TikToku dokonca nič. Videá mali byť zverejnené v období od začiatku augusta 2024 do konca júla 2025. SPP vyplatilo 70% z dohodnutých 50 000 eur dopredu a zvyšok má vyplatiť po uplynutí zmluvy. Podmienky zmluvy však neboli splnené a tak bude zaujímavé sledovať, ako sa to vyvinie. Toľko k politike, ale týka sa to Attilu, takže sme až tak neodbočili. A ten jeho nezištný výcvik ste asi zachytili. Akože neviem si predstaviť, že by Attila robil nejaké takéto promo úplne nezištne. Ale povedzte sami. Nechcem konšpirovať, takže mi môžete váš názor napísať do komentára a ja sa radšej zdržím môjho komentára. Carlos Vémola oficiálne podpísal zmluvu s Hellboxing Kings. Stále však nevieme, či bude zápasiť, alebo bude jeho rola nejaká iná. Príspevok o podpise je dosť tajomný. Do sveta Hellboxing Kings prichádza skutočná legenda. Po týždňoch špekulácií je to teraz oficiálne. Carlos Vémola spojí sily s Hellboxing Kings ako oficiálny partner. Aká je jeho rola? To zostane za zavretými dvermi. Zatiaľ. Jedno je však isté. Vémola je tu, aby otriasol situáciou. Zostaňte naladení, chystá sa niečo veľké. Ja silno verím tomu, že Carlos bude zápasiť v boxe. Šepká sa to scénou a konec koncov to potvrdil aj Paulo Neruda. Takže Carlosa ešte čaká zápas, už nie podľa pravidiel MMA. Takže nejak zápasiť bude, ale z toho, čo sme sa bavili, tak v tom MMA je to teraz určite koniec. Bratia Fajkovci mieria na 3 roky do väzenia za incident, ktorý sa stal pred 3 rokmi v bare v Hostiviciach. Lukáš Fajk teraz prišiel s posledným vyjadrením pred nástupom do väzenia. Zápasníci idú za mreže za bitku, ktorá sa strhla v roku 2022 v jednom z barov blízko Prahy. Podľa informácií noviniek šli Fajkovci spolu s ďalšími 2 ľuďmi do baru. Spoločnosť im robila aj priateľka Jána Fajka, ktorá mala mať vraj osobný konflikt s jedným z hostí v nočnom podniku. Zvyšok je už vidieť na videu, kde Ján Fajk ide za jedným z hostí, ktorý tancuje a dá mu facky, následne pesťou a potom aj kopanec. Potom Jána Fajka zozadu napadol neskorší hlavný poškodený Peter. Podrobný popis bitky napísal jeden z fanúšikov MMA Shorties a ak si pozriete video, celkom to sedí. Link na článok od Shorties vám nechám v popisku. Štvorica, ktorej súčasťou boli Fajkovci, sa počas dlhého súdneho sporu bránila tým, že konali v nutnej sebaobrane. Podľa dostupných kamerových záznamov a výpovedí svedkov to tak ale vyzerá aj nevyzerá. Ján Fajk bol ten, ktorý nakráčal k tancujúcemu hostovi a začal ho biť. Na Jana následne zaútočili aj iní z hostí a strhla sa bitka, v ktorej Lukáš bránil svojho brata. Dá sa to tak brať. To všetko ale až po tom, čo Ján Fajk podľa kamerových záznamov ako prvý nejaký konflikt v bare vôbec rozpútal. Lukáš Fajk si aj v poslednom vyjadrení pred nástupom do výkonu trestu stojí za tým, že konali v sebaobrane. Hlavný poškodený Peter má byť podľa Fajka bývalý zápasník a nepozná ho ani hosť, ktorého napadol Ján Fajk. Jsem rád, že je venku video, kde je evidentně vidět, že jsem bránil svého bratra, že jsem jednal v obraně. Na videu vidíte, jak mého bratra zezadu napadl 130-kilový bývalý zápasník, který ho neznala ani jedna strana. Na videu je vlastně vidět, že nějaký kopání do hlavy nebo tyhle ty věci, co jsem o sobě čítal, tak jsou naprostý lži. Takže jsem rád, že to video vlastně ukazuje reálný pohled na celou věc od začátku do konce, jak se stala. Fajk si sype popol na hlavu a vie, že v prvom rade do takýchto nočných barov ako zápasníci ani nemali chodiť.
tímhle nechci svoje chování obhajovat a přijímám rozsudek vlastně tak, jak to je a tak tomu budu čelit. Moc dobře si uvědomuji, že jako profesionální sportovec nemám co dělat v nějakých takových pochybných barech a pohybovat se mezi opilýma lidma, takže tohle byla největší chyba a kdybych mohl něco změnit, tak by to byl počátek už určitě tohohle z toho, že bych bráchovi řekl, vůbec nebudeme se pohybovat v takovýchhle barech. To byla asi největší chyba, kterou jsme udělali. Z rozmazaného kamerového záznamu je naozaj ťažké vyčítať, čo sa tam presne stalo, ale rozhodne to nie je také čierno-biele, ako píšu médiá, ani také čierno-biele, ako hovorí Lukáš Fajk. Vôbec sa nečudujem, že ten súdny spor trval tak dlho a rozhodne si netrúfam robiť tu nejaké závery, takže odporúčam vám pozrieť si video z kamerového záznamu na vlastné oči, nechám vám ho v popise a urobte si svoj vlastný názor. Promotéri Octagonu dnes otvorene priznávajú, že expanzia na britský trh nevyšla. Octagon mal veľké oči, veľké plány, ale na britské turnaje neprišli diváci. Dnes už Novotný vie, čo bol jeden z hlavných dôvodov neúspechu. Cena vstupeniek. Pre E15 priznal aj, koľko peňazí v expanzii do Británie utopili. Nepřišlo nám dostatek diváků a nepřišlo nám, protože jsme byli vlastně jako drazí na vstupném. A to takže výrazně. A my jsme vlastně, nevím, zcela nepochopitelně to nedokázali přečíst včas. A rok jsme se s tím prali a nechtěli jsme to nějakým způsobem akceptovat. Mysleli jsme si, že to protlačíme jako tím nadšením a kvalitou toho produktu a tak dál. A my jsme to protlačili v médiích, ve všech prostě jakoby aspektech. Všude nám prostě jako tleskali, jak je to skvělý, ale neprotlačili jsme to do těch lidí, protože všechno ostatní bylo daleko levnější. A můžete říct, kolik jste na tom prodělali třeba? No, já si myslím, že tak něco přes 2 milióny euro. Martin Budaj sa dnes v klietke postavil proti Markusovi Almeidovi a opäť z toho bol tesný zápas na body. Budaj začal skvelo, keď dokázal brániť Almeidove pokusy o takedown a v postoji triafal aspoň nejaké jednotky úderov. V podstate celé prvé kolo sa nieslo v duchu Almeidových pokusov o to dostať zápas na zem, Budajovho bránenia a následne veľmi tesného zápasu v postoji, z ktorého bolo naozaj ťažké vybrať víťaza, aspoň pre mňa, ako zaujatého fanúšika, ktorý sa nesústredil na počet úderov ani damage. Druhé kolo bolo o poznanie iné a zhruba po minúte zápasu sa Almeidovi podarilo Badisa dostať na zem, dostať ho pod seba a tam ho či už kontrolovať, či už pridávať údery alebo sa snažiť o submisie a takto to vyzeralo v podstate takmer celé druhé kolo, až ku koncu sa Budajovi podarilo otočiť pozíciu a chvíľu bol hore, ale ani tam toho moc nezmohol, pretože bol už naozaj unavený. Do tretieho kola išli obaja unavení, ale predsa len Budaj pôsobil čerstvejším dojmom a bolo to hneď aj poznať, keďže dokázal trafiť tvrdé údery, ktoré otriasli Almeidom a každým úderom bol bližšie k ukončeniu zápasu alebo k víťazstvu. Zhruba v polke kola sa Budaj dostal s Almeidom na zem, kde bol v hornej pozícii, dokázal to kontrolovať a nejakú dobu mal naozaj zápas pod kontrolou. V závere sa ale Almeidovi ešte podarilo dostať Budaja pod seba, kde sa snažil o všemožné submisie, Budaj to dokázal ubrániť a na konci ešte nakoniec skončiť hore na Markusovi. Po 3 kolách som si naozaj nebol istý tým, či Budaj vyhrá, hlavne kvôli tomu prvému kolu, ale všetci traja rozhodcovia to nakoniec dali 2-1 na kola pre Budaja a Martin si pripísal 7. výhru v UFC. To je na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, zanechaj like, ak chceš vidieť viac takýchto videí, daj mi odber a vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.